Cibulu mi daj. Kit versus Ket. Všetky taniere som prejebal. Ja zavolám mestských policajtov, ja idem na one, normálne idem na poštu a zavolám do 15 odpísku. Však to neexistuje, aby mala hinto rozum. Celý činžák bude hore pičou. A toto budú robiť furt. Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Odpálený není, aby ťa mater zabila. To nebude mať rozum hintá cigánska banda nikdy. Cibulu mi daj. 1500 korún. Čo povedala? Fakt, že toto nevieš dopnúť. Špinavá skurvená! Čo robím? Sa zabijem hneď! Jebe ja tvojho kurvu materinu vyjebanú. Čo ti kokoti robia hore? A 5000 už sem půl A ono mi poviete, bože môj. Hovado ožraté vyjebané! To je čo toto? Boha, závodu sme 550 dlžní. 60 korún stojí tu. Čo robíš a čo ti jebe? Hinta vzdocha pandravská vyjebaná. Takúto marhu vyjebanú, skurvenú, špinavú. Vykurvený živom najebaný. Zredopadnujte svine, že nemá táto krava. 1500 korún. Byte nemá cibulu, hinta kurva čierna. Ale papriky to si jebe rajteli furt. Do papuče ma jebala. Kdeže, hintakom svinou to sa nedá. A je chlap. Čo ich jebe? To robia nadprotiveň. A kto to vypal? Nebúchaj! Jebe ja tvojho boha vyjebané. Do papuče ma volala. 2 týždne nemáš čo žrať už. Doma nemáš cibulu. Ja už zabijem v noci. Vyrobila DV agentura SRO. 2 týždne po výplate.